Jedno meno? Dáme toho Michala. On má taký melodický hlas, ja pri ňom stávam, pri ňom zaspávam, takže... Fakt? Pardon, ale v minulom dieli si našiel matku v tomto manžela, ja sa nestačím diviť. Teraz si predstavujem vás dvoch pri zaspávaní, ty a nejde mi to. To bol určite muž, určite. No dobre, no tak poď ďalej. Je to niekto, kto sa odborne vyjadruje k nejakej téme? Nie, odborne nie. Odborne nie? To ho muselo potešiť, keď si mu povedal, že to nerobí odborne. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.